Cítil si sa niekedy, že stále pracuješ, ale nikam sa neposúvaš? Každý deň niečo robíš, makáš, ale výsledky neprichádzajú. Problém nie je v tom, že nerobíš dosť. Problém je v tom, že robíš nesprávne veci. Taliansky ekonóm Vilfredo Pareto zistil, že 80% výsledkov pochádza len z 20% úsilia. To znamená, že väčšina toho, čo robíš, nemá takmer žiadny efekt. V kontexte biznisu to môže znamenať napríklad to, že 80% tvojich tržieb ti prináša iba 20% tvojich zákazníkov, alebo že 80% tvojich tržieb prichádza iba z 20% tvojich produktov, alebo že 80% stresu ti spôsobuje len pár ľudí okolo teba. Riešenie na toto je jednoduché. Začni hľadať svojich 20%. Zistí, ktoré veci ti prinášajú najväčší výsledok a zvyšok nechaj tak. Často sú to ale práve tie veci, do ktorých sa ti najviac nechce, pretože sú mimo tvojej zóny komfortu. Ale presne tam rastieš. A keď to pochopíš, z chaosu sa stane systém a z otroka práce sa staneš tvorcom svojho času. Pre viac takýchto videí sleduj môj profil.